Bože, čo tá debila toto mohlo spraviť? Ideme. Alex, bunda. Kde ste ju našli? Našli sme ju v Kriakoch za cestou. Cesty na Ťahanovce sú zablokované, takže sa dostaneme na Ťahanovce jedine cez Jazdiareň. Tam sú chatky. Ale čo za Alex? Alex je už určite hlboko v lese, tak kde? Neviem, tady som ešte nešiel. Ja som tady šla. Jak dlho ešte? Ešte asi hodinka. Práve si kus pauzu. Jaký divý výhľad je stade. Dávaj by som nešla. Hovorí pravdu. Ty žiješ. Hej, žije vďaka mne a jej. Prepáč, ale Prečo nie si na chate? stratila som kľúče. Pekne. Bomba. Sorry, že ruším vašu debatu, ale mali by sme sa vytratiť. Ideme do lesa na Ťahanovce. To zabudnite. Prečo? Lesy sú plné nakazaných. Nič to. Máme stán, len treba nájsť fleka.
Ďalej som videla miesto s ohniskom. Poďme tam. Môže to niekto odpratať, prosím? Čo robíš? Máme málo jedla. Čo? Aj voda nám už dochádza. Mama sa skúsa porozprávať s Viktorom. A čo mu povieš? Či sa nemôžeme presunúť tak, kde ku vode. Ale pri vode je väčšia zima ako tu na. No, ale pri vode sú ryby. A? No a pri jazerách sú aj rybárske chatky. To je dobrý nápad. Nemáš ešte jednu deku? Dala som ju do vaku. Čo je? Pozri. Tu mapa Košic. Kam teraz? Ideme na juh. A v lesoch sa nemôžeme zdržiavať, čo tam je ich plno. A nemáme ani jedlo. Ja neviem, skúsme ísť tu a potom pôjdeme sem. Dobre. Čau. Dobre. Tam nemôžeme, lebo tam je málo toho. Čoho? To proste jedla, nemáme ani jedlo, ani nič, to potrebujeme, tak sa dostať tak, aby sme mali aj dostatok jedla aj vody. Elena, to ticho. Jak sa je ticho tak je? Poďme! Dobre. Počkaj. To sú kľúče. To sú moje kľúče zo záhrady, čo som jej dal. December. Obdobie krutej zimy. Miesto, skade som utiekol, to, o ktorom som si myslel, že je nebezpečné, je teraz našou jedinou šancou na prežitie. Tri týždne sme prežívali v lesoch a nachádzali sme v nich zásoby. No vždy sme nechali jedného človeka v tábore pre prípad núdze. No všade na nás číhajú nakazení. No my sme sa naučili, ako sa proti ním brániť. What's in your head? In your head? What's in your head?
Sme už len krok od záchrany pred touto krutou zimou. Naša cesta je takmer už na konci. Svoju vlastnú cestu si našla aj Vanessa. S prvým snehom prišiel aj krutý mráz, no my máme silu a odvahu to prekonať. Každý deň sa modlíme, aby táto nočná mora raz a navždy skončila. Pretože toto je mŕtvá cesta.